Lekcia 94. Som taký, akého ma Boh stvoril. Dnes pokračujeme myšlienkou, ktorá prináša úplnú spásu prehlásením, ktoré odoberá moc všetkým formám pokušení, myšlienkou, ktorá omlčí a celkom odčiní ego. Si taký, akého ťa Boh stvoril. Všetko, čo počuješ v tomto svete, utícha. Všetko, čo vidíš, mizne. A všetky myšlienky, ktoré kedy vo svete platili, sú toto jednou myšlienkou navždy zmazané. Tu je spása dosiahnutá. Tu je obnovená zdravá mysel. Pravé svetlo je sila a sila znamená bezhriešnosť. Ak zostávaš taký, akého ťa Boh stvoril, musíš byť silný a musíš mať v sebe svetlo. Ten, kto zaručil tvoju bezhriešnosť, musí byť zárukou sily i svetla. Si taký, akého ťa Boh stvoril. Temnota nemôže zastrieť slávu Syna Božieho. Stojíš vo svetle silný svojou bezriešnosťou, v ktorej si bol stvorený a v nej naveky zostaneš. Dnes znovu venujeme prvých 5 minút z každej hodiny pokusu pocítiť pravdu v sebe samom. Začni toto pátranie týmito slovami. Som taký, akého ma Boh stvoril. Som naveky synom Božím. Teraz sa pokús dospieť k synovi Božiemu vo svojom vnútri. Tu je ja, ktoré nikdy nezrešilo a nevytvorilo predstavu, ktorá by nahradila skutočnosť. Tu je ja, ktoré nikdy neopustilo svoj domov v Bohu, aby neisto kráčalo svetom. Tu je ja, ktoré nepozná strach a stratu, utrpenie či smrť by si nedokázalo ani predstaviť. Aby si dosiahol tento cieľ, žiada sa o teba iba to, aby si odložil všetky svoje modly a predstavy o sebe. Prešiel okolo zoznamu dobrých i zlých vlastností, ktoré si si pripísal a v tichosti očakával pravdu. Sám Boh slúbil, že bude odhalená všetkým, ktorí o ňu požadujú. Ty o ňu žiadaš teraz. Nie je možné, aby si neuspel. Pretože nie je možné, aby neuspel Boh. Ak nesplníš požiadavku precvičovania v prvých 5 minútach z každej hodiny, aspoň si každú hodinu pripomeň. Som taký, akého ma Boh stvoril. Som naveky synom Božím. Často si dnes hovor, že si taký, akého ťa Boh stvoril. Rozhodne odpovedz každému, kto ťa zdánlivo popudzuje týmito slovami. Si taký, akého ťa Boh stvoril. Si naveky synom Božím. Vynalož všetko úsilie, aby si denné cvičenie vykonal každú hodinu. Každé z vykonaných cvičení bude obrovským krokom k vyslobodeniu a milníkom v učení sa myšlienkového systému, ktorý tento kurz predkladá. Koniec lekcie 94.